Chcel žiť pokojný život, Toto nie sme my. no ozvala sa jeho minulosť. Pred minulosťou neujdeš. Aby dokázal čeliť presile a hlavne svojmu bratovi, Ty máš brata? Nech sa z Jacoba stal hocikto. Je to moja vina. musí dať dokopy Nemáš šancu. svoju starú partiu Poďme. a vydať sa na zbesilú jazdu To je Pontiac s raketovým motorom? naprieč celým svetom. Nie je nič silnejšie ako láska rodiny. Ale ak ju zmeníš na hnev a nenávisť, nie je nič nebezpečnejšie. Kinopremiéra Rýchlo a zbesilo 9 v piatok o 20:40 na Jojke.